Pán veliteľ, prepáčte, že vás rušíme, ale čo to bolo včera za plánovanie tej akcie, že padlo lietadlo a tak ďalej? Vysvetlite nám, čo sa stalo. Takže naša kontrarozvedka zistila, že prelietava nejaký nepriateľský vrtulák ponad naše územie, tak naše jednotky ho zastrelili. Zostrelili ho dolu, spadlo a vlastne naše obyvateľstvo, naša posádka sa vybrala zbierať dokumenty, ktoré boli v lietadle. A tie dokumenty sa priniesli po ťažkom boji späť do tábora a dneska ráno sa dešifrovali. A vlastne tuto je to, čo sa vyťahlo z tých šifier a vlastne celý ten dokument objasňuje, ako vznikla táto zóna, ako vznikla potreba mať takúto zónu a vlastne hovorí o tom, že kedysi žil tento národ v miery, až kým neprišiel nepriateľ, ktorý zmanipuloval ľudí tak, aby začali obrovskú vojnu, obrovskú zbúru a rebeliu. A skrátim to, proste vznikol obrovský chaos, strašne veľa vojen, vznikla radiácia, pretože ľudia sa začali ostreľovať atomovými hlavicami. A táto zóna vznikla ako jeden jediný ostrov, kde ľudia sa môžu zachrániť z celého toho chaosu, čo vládne naokolo. Takže to je to asi, čo objasňuje tento dokument. Doporučujem ho každému prečítať, lebo to sa nedá iba takto na kameru. Tu máte jednotlivé tie depeše, ktoré sa dešifrovali ráno. Tu sa hovorí o tom, ako nepriateľ zistil, že táto zóna existuje. Zistil, že tu existuje nejaký ostrov, kde sa hovorí pravda, kde sa hovorí o tom, ako to naozaj je s celou tou rebeliou. A vadí mu to a chce ju zničiť. Zaujímavé čítanie a už musím pracovať. To je tajné.